Bratislava, dneska ľava, sprava, ruka hore, dneska mava, no poďme kurva, dneska rapujem a artikulujem, stojím tu na tejto vyjebanej scéne, dneska mikro zajbe svoje zbranie, ruky hore, silné svaly, momo, rival, no poďme do Bratislavy, krásna tá plava, dneska vychutnávam si ten mocný freestyle, flupy sami, intimí, každý deň používam tie cigy, fajčím, mám piči, Bratislava, Petr, Žalka, Dunaj a Rača a Dubravka, tam som všade, každý deň mi to jebe na hlavu, lebo som zjebaný, najebaný šofer, každý deň šoferujem auto BMW X6, môj brat mi ich dáva na leasing a každý deň to ja rapujem a freestylujem, dneska sa ja nezdávam a som najebaný, vieš to len ty sám, mikro sa nikdy nezdáva, začnite si do mikra a uvidíte len tú najmocnejšiu party všetkých klubov a freestylov dneska v piči ľudia, držte sa, MIKR o vás zdraví a Marko Star, nočný gang vyjebaný, chápeš 22 0085 pieš.